No, takže čaute, čaute, tu je Hotrod SF a dneska budeme hrať paintball. A som tu spoločne s Dubstepom, pozdrav. Paintball. A je tu aj s nami Hihojo, neviem jak, Hiho 1, 2, 3, tak pozdrav. Čau. OK. Shit. OK. Sorry, milí diváci, ak sa mi zapne Steam. Vtipni. Dubstep. Ideme dopredu, poď. No najednou si kúpi dačo. Počkaj, si kúpiť toto a... Nemám prachy, ja neviem Ty si... kúpiť. Dobre, 10 vajc. 10 vajc. 10 vajc. Lamperových? Vypadni dubstep. Headshot. Everybody stand up. Tut, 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 tut. Ako si sa dostal hore na ten hrad? Čo ja viem? Slovensky. Hello. Idem na to. A vieme, kde je? Poď. Počkaj, nechod tam. Hello. Shit. Takže... Ja už viem aj na ktorej strane je, takže... Ahoj. Diváci, dúfam, že toto video sa vám bude páčiť. To je feťák. Počkaj, mu to vrátim. Ja som tu seržant, no všetci teraz sme tu seržanti, takže... Ja som ich tu nechával vyhrať, aby boli seržanti. No to isté. Je tam hore! Jo, padaj! Shit. Zabil si ťa? Áno, som bol hry. Tak ja sa mu pomstím, počkaj. Si ga nezabil. Neboj, tomu neodpustím nikdy. Počkaj. Takto jo, motherfucker. Vedľa. Nemám gulky. Hej, nemáš? Tak posledné dve boli. Ahoj. Neviem, kde si, Foriste bež. Chlapci, neviem, kde je, tak to je v prdeli. Vyhrali sme. Či? Prehrali. Fuck off. Shut up. No, takže my sa k vám vrátime, keď už budeme znova hrať. Tak zatiaľ čau. Teraz si, že so mnou to máš. No a sme späť a ja som sám. Nechajte ma vyhrať. Socky. Ja hej? Ja mám 140. Sám si. No sám. Už vidím nejakého dubstepa, ktorý sa blíži ku môjmu hradu a dosť ma to sere. Čau. Sám si. Dáš ich to do popisu? Možno. Možno nás tu uvidíte niekedy hrať. O, mám četku, chlapci. Aj naše buky budú. Dáš aj načalníky do popisu? No. Ha! Bože. Ja viem, že ich nemáš už dávno. What the fuck? No nie, pošteklil si ma. Ha! Dvakrát.
vedľa. Cigáň. Zarastený. Potom posledná s Teom, potom je Teo s Tomášom, s Pepom a ja. A zabijem to na 100 €, tak mi to potom vyšlo. Máš 1000 €? Asi tak. Zabij ho. Ja ti verím. Čau. Zabij ho. Shit. A takže ty si tam, čo? Prezradil si identitu. Čau. Shut up. No a čo ich budem potrebovať asi TS, teda only. Mikrát. Počkaj. Čo? Mikrát budem potrebovať. Mikrák? No tak to isté. Ja som ja s Teom. No okej, my sa k vám zase vrátime, keď budeme hrať, tak čus čus. Som s Teom. Tam sú? No a sme späť, ja som to zabudol odštartovať. Hej, tam Viktor. Okej, teraz... Jurke, že mám 1045. No píšte. To som chci vidieť. Čo? No, nič. Ale kde je? Kde je? Povedz. Tam, Napravo alebo naľavo? Aha. Kuk. Aha, si tam, cigáň. Aha. Tak zase to delá, milí diváci. Počkaj. Keď je jeden hráč, tak to nemá šancu. Jasne. Doľava, ty doľava, ja doprava, 3, 4. Ha. Tam je. Alalala. Aha, to ty si strelil? Hej. Okej. Kuk. O! Niečo som tam videl. Ja som vedel, že je tam. Ty ho tam, ja idem na druh. Bože. Dubstep. Čau. Ah, what the fuck? Na, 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 na. No ak ty si boss, tak ja som mega boss. Ale nie, ak ty si boss, tak moja babka tancuje breakdance. Teda budeme hrať teraz aj v normálnom svete, či iba paintball? Len paintball. No už ho povieš zabiť rýchlo, dobre. To už. Vyhrali sme, že hej. Hej, vyhrali sme. No dobre, tak my sa s vami lúčime a uvidíme sa na budúce a čau čau. Čau. Sám si to váš čus.